Čas je najvzácnejšia komodita na svete. Nevieš si ho kúpiť, nevieš ho zastaviť a všetci ho máme rovnako. 168 hodín týždenne. Otázka je, čo s ním spravíme. Z prieskumu vychádza, že na rodinu dáme približne 25 hodín týždenne. Na priateľov a osobný čas iba 12 hodín. A na duchovný život približne 40 minút týždenne. A viac než 50 hodín nám zaberie práca, povinnosti. A tak sa naháňame za kariérou, za peniazmi, úspechmi, za niečím, čo je dočasné. Niečím, čo nikdy úplne nenaplní naše srdce, našu dušu ani nášho ducha. Prečo? Je to tlak. Tlak okolia a modernej doby. Nechceme zaostávať, chceme byť uznávaní, rešpektovaní, obdivovaní a docenení. Ale pritom strácame to najdôležitejšie. Zmysel. Biblia hovorí k tejto téme veľmi jasne. V žalmoch sa hovorí, nauč nás počítať naše dni, aby sme získali múdre srdce. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé, hovorí Efežanom. A kazateľ? Všetko má svoj čas. Čas je dar. Ty si jeho správcom. Buď dobrým správcom. Spýtaj sa sám seba, akú hodnotu má pre teba čas. Komu dávaš svoj život každý deň? Keby ti niekto povedal, predám ti 5 hodín života, koľko by si zaplatil? Charles Spurgeon povedal, zabíjanie času je jeden z najväčších zločinov, lebo je to vražda toho, čo nám Boh dal. Čas si nekúpiš, čas sa míňa. A to, kam ho dávaš, určuje tvoj život. Prehodnoť svoje priority. Pozri sa, kto alebo čo má kontrolu nad tvojim časom. Na čom teda skutočne záleží? Čo je zmyslom života? Možno je odpoveď jednoduchšia, než si myslíme. Všetko je márnosť, len láska je večná.